skúste si len tak veštartu, aby to bolo, môže sa tu podržať toho kolíka. Takže ty skús začať tlačiť prvý, aby nebolo, že pretekár vyštartuje a ty si sám určíš, ak budeš používať celú silu. A ja by som poprosil ešte trochu nechať tú ruku ešte nižšie, tak a teraz skúšaj si. Áno, môže použiť aj také vykrytie telom, všetko je dovolené, všetko. Nesmieš rozprávať pri tom unikáti potom, takže... Sila je veľká, len vidíš, že tam treba uplatniť trošku tú prácu toho zápestia a tam... Takže asi takto to končí. Takže sila dobrá, to vidíme, že sa snaží, takže keby si niekedy chcel, v Červeníku máme klub toho, čo tu bol pred nami, len musel odísť, takže